Pred niekoľkými dňami našich občanov pán primátor informoval o rekonštrukcii hrobky Plachých. Ako prebiehala od samotných počiatkov? Tak už niekoľko rokov prebiehajú etapy rekonštrukcie hrobky Plachých na starom Krupinskom cintoríne. Začalo sa to strechou, pretože tá bola v najvážnejšom, teda najhoršom katastrofálnom stave. To vlastne začalo financovať samotné mesto Krupina z rozpočtu mesta Krupina. A následne, ako bola hrobka v roku 2015 vyhlásená za národnú kultúrnu pamiatku, ako výnimočná historická lokalitotvorná stavba práve na tomto mieste s presahom dokonca a významom krajským alebo stredoslovenským, tak by som mohol povedať, tak sme získali finančné prostriedky pravidelne z Ministerstva kultúry Slovenskej republiky v časti fondového systému Obnovme si svoj dom. No a každý druhý rok sa mestu Krupina podarilo získať niekoľko tisíc eur na rekonštrukciu hrobku. Pokračovala sa v streche, pokračovala sa v časti fasády od korunej Rímsy hore. No a samozrejme bolo veľmi dôležité vyrobiť kópiu chýbajúcich kovaných dverí na vchode do hrobky, ktoré boli dokonca aj zasklené. No a samozrejme dôležité bolo ešte prekrytie okenných otvorov, a to na východnej a západnej strane hrobky. To boli v podstate tie etapy, ktoré boli ešte pred týmto rokom. My sme o týchto etapách informovali podrobnejšie, avšak posledná bola tá šiesta. Čoho sa všetkého dotkla? Samozrejme, od korunej Rímsy dole bolo potrebné upraviť fasády, a to teda ťahanú pásovú rustiku, potom ťahanú rohovú časť. Fasády na tých viacerých rohoch boli vypadávané alebo odbitá rímska omietka. Samozrejme, na východnej strane chýbala nielen pásová rustika, ale aj šambrána okolo okienka a štukový klenák, ktoré boli realizované ako kópia na západnej strane sa nachádzajúcej celého okna, aj tej šambrány, aj toho klenáka, takže to bolo realizované. Teraz v podstate sa dokončila takmer celá časť fasády, dokonca aj z prednej strany. Fasády boli dokončené, veci, ktoré pôvodne neboli plánované, ale boli urobené, mohli by sme povedať, navyše. No a vieme, že v kameň, ten stupienok, po ktorom sa ide priamo k dverám tejto hrobky, tak ten bol tiež prasknutý. Pravdepodobne to súvisí so základami, ktoré boli pohnuté, respektíve akýmsi spôsobom vlastne urobili to, že ten kameň, ktorý bol celistvý, tak sa praskol. Takže v tejto fáze okrem iného teda boli dotiahnuté aj záležitosti odvodu odtokovej vody. To znamená, že na štyroch rohoch bol inštalovaný zvod vody alebo zvody vody, ktoré vyúsťujú do pôvodných kamenných odtokových alebo teda vodu odvádzajúcich kameňov. Tie v podstate pôvodne sa predpokladalo, že je len jeden zachovaný, ale tie ostatné boli objavené počas tejto šiestej fázy obnovy, takže mohli sme použiť v podstate originálne kamene. Takže to je asi to najdôležitejšie, čo bolo realizované v tomto roku. Pohľad na túto hrobku evokuje v časti obyvateľov názor, že už je dokončená. Avšak pravda je trošku iná. Táto hrobka samozrejme pôvodne mala pôvodnú medenú strechu historickú, ktorú vidno najmä na kupole s laterničkou, ktorá ale, ako sa ukazuje, pravdepodobne časť vody, ktorá spadne na túto hrobku, neodvádza takým spôsobom, ako by sme si to predstavovali. No a tá časť je ešte nedokončená. Vidno tam niektoré špeciálne kované detaily, ktoré tam chýbajú. Tie by bolo potrebné, a tak je to aj v rozhodnutí Krajského pamiatkového úradu v Banskej Bystrici, znovu inštalovať, ale keďže originály nám chýbajú, musíme dať vyrobiť kópie, aby tá strecha bola tak povediac kompaktná a neprepúšťala vodu, respektíve ak bude prepúšťať, tak len v minimálnej miere, tak aby celá tá drevená konštrukcia a klenby, ktoré sa pod touto strechou nachádzajú, neboli poškodzované.
zachované, aby teda ich táto strecha ochránila. Takže to by sme chceli v budúcnosti ešte teda dokončiť. Samozrejme, my vidíme len exteriér, ale keď niekto si pozrie, je to možné samozrejme cez presklené dvere, tak vidí, celý ten interiér je nedokončený. To znamená, že v budúcnosti nás čaká oprava toho fiktívneho oltárika, tej oltárnej menzy, ktorá bola prelomená, kde v minulosti zlodeji vlastne vykrádali ten malý hrobček, ktorý sa tam nachádzal. Chceli by sme, aby boli dokončené aj interiéry v tom zmysle, že sa znovu tam dá omietka s krásnou modrou strechou. To bola v podstate iluzívna obloha, tak to by sme to mohli tiež kľudne nazvať. No a ak sa podarí teda dokončiť toto, potom dlažbu, ktorá je uvoľnená, ktorá nie je v takom stave, ako by sme si to predstavovali. Pôvodne tam boli aj interiérové prvky, inventár, ktorý sa žiaľ nezachoval. Boli tam dve oproti sebe postavené lavice, na ktorých sa mohli potomkovia alebo príbuzní tejto rodiny, ktorí mali aj kľúče od dverí, napríklad pomodliť, hej, alebo si tam sadnúť, porozmýšľať, pospomínať na svojich predkov. Je tam aj obraz zmŕtvychvstalého Ježiša Krista, ktorého originál sa nachádza v zbierkach Múzea Andreja Sládkoviča. Preto ak by bol sem inštalovaný, určite teda nie ten originál, ten ostane súčasťou zbierok, ale kópia. Dneska sa dajú urobiť veľmi pekné kópie jednak jednej. No a v múzeu sa zachoval ešte lúster, ktorý pôsobením času sa, alebo možno, že aj vandalov, zničil, bol buď vytrhnutý, alebo spadol a rozbil sa. Ak by sa to teda v budúcnosti podarilo, by sme dali urobiť jeho kópiu, alebo inštalovali nejaké iné osvetlenie. No a samozrejme, tá veľmi dôležitá časť, to boli 4 kamenné tabule, ktoré informovali o tom, kto je vlastne v tejto hrobke pochovaný. Niektoré sú rozbité, niektoré sú v dobrom stave, takže na záver pravdepodobne celej tej rekonštrukcie, čo možno odhadnúť ešte na niekoľko rokov, tak by boli inštalované práve tieto tabule. No a na úplný ten koniec, na úplný záver by pravdepodobne sa to bude takto realizovať, bude zjednotená celá fasáda do takej okrovej farby, pretože farbu, ktorú vidíme dnes podľa rozhodnutia Krajského pamiatkového úradu, je tvorí v podstate len biela podkladová farba, ktorá aj vplyvom počasia, vplyvom stekajúcej vody alebo vplyvom rôznych tých fyzikálnych podmienok, ktoré na túto fasádu vplývajú, povedzme, novej omietky a tých rôznych reakcií, tak ešte ako keby ľudia si môžu všimnúť, menila trošku farbu. Hej, takže to všetko bude v podstate v tej záverečnej etape zjednotené, prekryté jednou farbou. A to by v budúcnosti mala byť teda tá jej definitívna podoba.